Ako ďalší privítame detský folklórny súbor Selčanka zo Selca. Detský folklórny súbor Selčianka patrí k najstarším detským folklórnym súborom v okrese Trenčín. Spočiatku bol súčasťou folklórnej skupiny Selčan a prvýkrát sa mimo svojej obce predstavil na kopaničiarskych slávnostiach v Starom Hrozenkove v roku 1971 s programom Nové leto. V tom čase detskú časť skupiny tvorilo 7 dievčat vo veku od 7 do 11 rokov. V roku 1975 sa detský kolektív osamostatnil, pretože už mal vo svojom repertoári viac programových čísel a okolo 30 členov. Počas svojej činnosti dosiahol detský súbor viaceré úspechy na okresných či krajských súťažiach a postúpil až na celoslovenský detský festival v Prešove. Súbor účinkoval vo viacerých televíznych a rozhlasových reláciách pre deti, zapojil sa do hnutia pri prameňoch krásy. Za viac ako 40 rokov existencie sa v detskom súbore vystriedalo okolo 300 detí, čo svedčí o veľkom záujme detí o folklórne dianie v dedine. Spolu s folklórnou skupinou Selčan pravidelne spestrujú svojimi vystúpeniami, oživujúcimi tradície, kultúrny život v obci, ako je fašiangový sprievod na Veľkú noc, na Ďura, na svätého Mikuláša, na Barboru a Luciu. I na podujatiach v rámci regiónu. Deti z detského folklórneho súboru Selčianka sú už roky zálohou a istotou folklórnej skupiny Selčan. Od jej vzniku je vedúcim František Žovinec, ktorému v súčasnosti pomáha Renata Janušková a Julia Voková. Dobrý deň, vážení návštevníci tohto pekného miesta. My, deti z folklórneho súboru Selčanka zo Selca, vám chceme spríjemniť dnešný sviatočný deň a ukázať vám, ako to bývalo pred veľkonočnými sviatkami u nás v našej dedine. Na začiatok sa predstavia chlapci, ktorí predvedú kantáciu. Kantácie bolo vyberanie potravín pre učiteľa a organistu. Ministranti chodili na Blažeja 3. februára a Gregora 12. marca po domoch, kde mali žiakov, aby od rodín vybrali naturálie pre učiteľa a organistu. Túto svoju povinnosť oznamovali piesnou a veršami, ktoré patrili len na toto obdobie. Symbolické ukončenie zimy predstavovala Morena. Morena bola figurína, ktorú na smrtnú nedelu urobili dievčence z handier a zo slamy, so spevom ju zaniesli na koniec dediny a tam ju hodili do poteka. Rozkvitajúce prúty vrby, bahniatka ozdobené stužkami sú znakom, že prišla jar. Dievčence na kvetnú nedelu, poslednú pred Veľkou nocou, s nimi chodili po domoch a po zaspievaní piesne Nové leto ide, dostali za odmenu vajíčka. Veríme, že vás naše vystúpenie poteší. Ak sa vám to bude ľúbiť, tak nám zatlieskajte a ak nie, tak neohovárajte. Vedľa obyčaja na deň svätého Gregora, vyslaní sme od pána rektora pozrieť do vašeho domu a do dvora, či sú v ňom žáci a plná komora. By ste vašich žákov žáčky vymenili a na ražen slaniny kúsek udelili. Na Blažeja veľmi málo sme dostali, sotva sme halušky čím pomastiť mali. Tak teda dúfame, že nám tú stratu nahradíte, keď svojich žákov vymeníte. My vďačne bereme nie len slaninu, ale i paprčky, salo, údeninu, ba áno, do našho malého košíčka, dajte nám ze dve, ze tri vajíčka. S tým si verte, naskrze nic nezúbožíte, ale žákov žáčky pekne vymeníte a pánu rektorovi radosť urobíte. Na Blažeja Gregora, pamätka sa činí, tomu sa to
A dajte sem ten košlik, vám do neho niečo dáme. A že pána rektora pekne pozdravujeme. Ďakujem. Nech pán rektor dobre vyobčíva toho nášho pagana. A jak nám ho nedáte, do koša nám dajte. Morena, morena, za koho zumrela? Za pána Richtára i za jeho syna. Morena, morena, kde si prebývala? Tam hore, tam hore, v tej tmavé komore. Čo si tam robila? Mlieko som mutila. Kdeže je to mlieko? Vráni ho vypili. Kdeže sú tí vrany? Na suchém konári. Kdeže je ten konár? Chlapci ho oddali. Do voli ho vili. Jú! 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 Šijeme mechy mešice.
Veľkej noci. To si bude možnosť aj zatancovať. Ale ešte nie, však je ešte post. Však to si len vyskúšame, aby sme to potom vedeli. Mám ja taká starý. Krásne poďakovanie patrí detskému folklornému symbolu Selčianka zo Selca.